Vítajte u dnešného videa, ja vás zdravím a ako si môžete všimnúť, idem hrať Brawl Stars s mojim kamarátom Aneimzom. Takže vítajte u dnešného videa, mám tu na okolo 5 hodín a 20 minút, tak si ideme zahrať s Aneimzom. Ale tak, že o tom vlastne nevie, že natáčam. Ďakujem za koment jedného youtubera. Natáčam teraz Brawl Stars, takže neviem ako to povedať. Urobil som tvoje prianie, ako si chcel. Alebo chcela. You made a big mistake. Boli tu som použiť nechcel, ale si už. Stane sa. Dole do komentárov môžete spomenúť, čo by ste chceli možno ďalší krát, aby som natočil, alebo ak chcete urobiť, aby som urobil nejakú sériu z Minecraftu, kľudne aj natočil nejaké videá s Aneimzom alebo aj Michoxom na Brawl Stars. Dajte mi vedieť teda dole do komentárov a budem rád aj keď mi dáte like a odber. I'm a cool cat. Tejto šliny sa bojím. Nejak som to prežil. Bola to tesnotka. To nevypadá tak. Tretie miesto. Čo sa dá robiť? Nie je moja obľúbená mapa. Batter up. Sayonara. Myslím, že si asi vymením panáčika. Aneims mi chce ukázať nejaký trik, tak sa necháme prekvapiť. I thirst for aid. You're welcome. Je to jeden z mojich obľúbených brawlerov, tak prečo nie? Som zdavý na trik. Myslím, že ho asi poznám, ten trik, ale ak ho Aneims vie, tak je to super. A želám Aneimzovi, nech sa mu darí na YouTube aj v živote. Teraz mu ide skvelo na YouTube. V priebehu jedného ani nie pol roka dokázal dostať asi tak 20 odoberateľov, čo je neskutočné. Trošku nevyšlo. Ja som až tak moc dobre, mi to z Petrikou nejde. Asi takto nie. Give me some sugar.
ukázať. Pustiť, takže ideme dohrať ďalšie 4 kolá. Ideme hrať asi penalty kick z Bibi. Dneska som si práve vylepšil na 11. Nemám tam gíry, ale mám aspoň nejakú star powerku a gadžetu. Môžeme začať asi pušovať Bibi. Bol na to aj najvyšší čas natočiť nejaké video, lebo dlho som nevydal ani short video. Tým dlho myslím 1 týždeň alebo viacej. Somebody order a knuckle sandwich? Neviem presne, ale je mi ľúto, že s nami nevydrží trošku dlhšie. Možno keby som mu povedal, že natáčam video, tak by zmenil názor, ale nechcem to otravovať. Musím sa teraz viac sústrediť na hru. I'm a cool cat. Možno, čo som spomínal, budem veľmi rád za like a odber, ale poteším sa aj komentu. Vôbec vám to neoblíži, ak dáte aspoň 1 like. Musím ubehnúť, vidíme. Dajte ma líbe. Prvá hra až na to s Anemzom. Líba? To sa mi páči. Let's play! Dáme ešte 2 hry a bohužiaľ potom to bude za to dnešné video koniec. Ak ste si to video dopozerali až sem, napíšte do komentu hashtag Brawl Stars. Budem veľmi rád, ak si to aspoň pozriete a dáte tomu like. Nič viac od vás nechcem.
túto a ďalšiu. Ideme sa snažiť vyhrať. Doteraz sa nám všetko vydarilo, tak I'm a cool cat. Watch it, nerd! spíme to, aby dal gol. I'm a cool cat. Nič. Bye-bye. Som ja, ale Somebody order a knuckle sandwich. Brilliant, Phoebe. Phoebe, bye-bye. škoda. Batter up. I'm a cool cat. You have been bested! Bubble trouble. I'm a cool cat. Baby, bye-bye. Mr. Bat. Let's play. Toto som I'm a cool cat. And a miss. prvá prehra. Mr. Bat wants to play. Bubble trouble. Môžem, čo sa dá robiť. Ale nestiahol nám tu poháriky, dobrá správa. Tak posledná hra a ukončím toto video. Shooting star flies across the Veľmi rád, ak sa toto video. Určite nezabudnite sa pozrieť na I'm a cool cat. YouTube kanály Kamarátov, Limza a Michoxa. I'm a cool cat. Máme hrá. Chodia a podporte ich. I smell suffering. Watch it, nerd. Can't touch this. Fat wants to play. Môžeme toto vyčistiť. Značam. Trošku teraz neprázdnená. Je to tam. Mr. Bat.
Dali sme Mastery Rank Up. Somebody order a knuckle sandwich? Som rád, ak ste to dopozerali až do konca. Vážne budem šťastný, ak mi dáte like a odber. Podporte mojich kamarátov Anemza a Michoxa a ja sa s vami lúšim. Čus!